Na to hovoríte na tento dnešok? No, trošku som prekvapená napriek tomu, že sme sa ohlasili až dnes za pánom ministrom, pretože si myslím, že ministerstvo by malo zabezpečiť pre poslancov v ktorejkoľvek dobe a čase minimálne najnutnejšie základné informácie a považujem za dosť nevhodné, aby hovorkyňa s nami rozprávala na vstupného. Je to nedôstojné poslancom Národnej rady. Dohodli sme sa na nejakom termíne, ale mne sa zdá, že budeme naliehať aj na skoršom stretnutí, lebo považujem prvého kola, ale myslím si, že už aj z druhého kola je veľmi vážna záležitosť pre odborníkov, pre ľudí, pre tých, ktorí na týchto záchrankách robia. Ďakujem. Pán poslanec, čo ste chceli dneska vedieť? 17.9., keď sme boli na poslaneckom prieskume, sme sa chceli ísť pozrieť do archívu spisový materiál z prvého kola výberového konania. Vtedy nám bolo povedané, že to môžeme urobiť kedykoľvek. Akurát pán, ktorý má na starosti archív, je na školení v Nitre. Môžeme prísť kedykoľvek. Tak sme prišli kedykoľvek, ohlásili sme sa ráno po 9:00, že teda chceme ani s pánom štátnym tajomníkom, chceme sa pozrieť do miestnosti, kde je uložený spisový materiál z prvého kola. Keby tu bola šéfka právneho, chceli sme si s ňou vydiskutovať naše právne zistenia, pretože máme právnu analýzu, ktorá hovorí o tom, že správny orgán, v tomto prípade ministerstvo zdravotníctva, môže dať nahliadnúť do spisového materiálu z výberového konania v odôvodnených prípadoch. Myslíme si, že poslanecký prieskum v zmysle ústavy a rokovacieho poriadku Národnej rady je odôvodnený prípad. Čo sa týka odpovede na list, na vaše otázky, ktoré ste dostali, vtedy ste položili niekoľko otázok a mali vypracovať ministerstvo zdravotníctva. Pozrite sa, sú vo verejnosti jasné pochybnosti o tom, že výberové konanie, prvé kolo tendra na záchranky bolo netransparentné, teda sú jasné pochybnosti vo verejnosti, že prvé kolo tendra na záchranky bolo netransparentné, že tu boli použité klientelistické praktiky, že povolenia dostávali vopred vybraté firmy. My sme to týmto poslaneckým prieskumom chceli buď potvrdiť, alebo vyvrátiť. Dostali sme odpovede na naše otázky, ktoré sú nedostačujúce. My sme nedostali odpovede na naše otázky. Dostali sme všeobecné formulácie zo zákona, respektíve odpovede, ktoré považujem za značne nevhodné, lebo keď vám niekto povie, že tá skupina, ten poskytovateľ, ktorý doteraz prevádzkoval bod stanicu záchrannej služby, nedostal povolenie, lebo neúspel a na otázku, ktoré podmienky nesplnil, dostaneme odpoveď, že síce ich splnil, ale niekto druhý bol prvý, tak naozaj to nepovažujem za korektnú komunikáciu s poslancami. Máme právnu analýzu, že môžeme nahliadnúť aj do spisov z výberového konania z prvého kola a chceme tak urobiť, chceme o tom diskutovať. Zajtra bude výbor pre zdravotníctvo, budeme to informovať aj poslancov. Vy ste ešte hovorili, ja som to len tak započula, niečo o nekorektnosti ministerstva zdravotníctva. V čom konkrétne ste to? Hlavne ide o tú právnu analýzu. My sme si dali urobiť stanovisko práve k tej otázke. A vy ste si lebo dala si aj asociácia urobiť právnu analýzu? My sme ale čisto, čo sa týka nahliadnutia do spisov. Vy ste si zo svojho pohľadu ako poslancov. Oni si dali z pohľadu uchádzačov. Áno. To znamená, že jasne ho nám to stanovisko, ktoré sme si dali urobiť, hovorí, tak ako spomínal kolega Novotný, že ministerstvo aj v odôvodnených prípadoch môžu iné osoby. Vzhľadom na to, že ako ústavní činitelia máme právo robiť prieskum na ministerstve zdravotníctva, na základe tohto právneho stanoviska je ústavným právom uskutočňovať poslanecké prieskumy. Pokiaľ správny orgán umožní nazrieť do spisu poslancom, koná v súlade so zákonom. Ak by to neurobil, poruší ústavné práva poslancov a môže dojsť aj k zmareniu poslaneckého prieskumu. Vtedy minister argumentoval, že ešte výberové konanie je v druhej a v tretej etape, nie, a že sú tam potom ešte nejaké údaje, ktoré sú prísne citlivé. Údaje. Tamto boli tieto dva argumenty. Však, pán poslanec, tam boli tieto dva argumenty. Boli tam tieto argumenty. My si myslíme, že nahliadnutie ústavných činiteľov poslancov Národnej rady k už uzavretému a vyhláseným výsledkom prvého kola nejako nemôže ohroziť z našej pozície ako poslancov Národnej rady vôbec ďalšie prebiehajúce konanie. A čo sa týka tých... áno? Ak môžem vlastne k tomu doplniť odpovede práve na moje otázky. Minister argumentoval, a to sú také dve vážne veci, že nemôže nám zverejniť členov výberovej komisie mená,
lebo by došlo z etického dôvodu, lebo by došlo k mediálnym atakom na týchto členov komisie. Však všetci ale boli tam na vypočúvaní. Je viac menej, že sú verejne známe a tu považujem za strašne neserióznosť ministerstva voči parlamentu a voči poslancom. A druhá jedna vážna vec vyplýva aj, teda keď sme mali možnosť, alebo požiadali sme o nahliadnutie do spisu tých uchádzačov. Ja som žiadala pre konkrétny bod a požiadala som o nahliadnutie do spisu aj štátnej záchranke, a to je Bratislava, ktorá vyjadrila nesúhlas s nahliadnutím do spisu. Chcela som sa teda, budem sa pýtať pána ministra, ako je možné, že štátna príspevková organizácia neumožní urobiť kontrolu alebo nahliadnúť do spisu inštitúcií, nad ktorou má sa povedať kontrolu. Čiže považujem, tak ako dnešné prijatie na chodbe, považujem aj odpovede ministra na moje veľmi konkrétne otázky za úbohé. Ja len nerozumiem tomu, že keď sú podozrenia vo verejnosti, že prvé kolo tendra na záchranky bolo netransparentné, že tu boli klientelistické praktiky, že povolenia dostávali firmy, ktoré boli vopred vybraté, prečo minister zdravotníctva nespolupracuje s poslaneckým prieskumom, ak má čisté ruky a nie je za týmto škandálom, aby sme odhalili pravdu, veď nič iné nechceme. Pozrieme sa do spisových materiálov, zistíme, že je všetko v poriadku, skonštatujeme, že je všetko v poriadku, schválime uznesenie vo výbore pre zdravotníctvo, je to vybavené. Ja nerozumiem, čo pred nami skrývajú, prečo nás nechcú pustiť k tomu, aby sme sa pozreli do spisových materiálov, prečo nám nechcú ukázať ani miestnosť, kde sú spisové materiály uložené, veď to je smiešné. To je smiešné. Dobre, plus odvolávať sa, že všetko je podľa výberového konania spred 4 rokov, je len zakrývanie sa, pretože pred 4 rokmi boli úplne iné podmienky. Boli nové body, na ktoré skutočne, kde sa mohlo aj o 3 mesiace predložiť materiálno-technické vybavenie. A dnes argumentovať tým, ako to bolo pred 4 rokmi, vo všetkých odpovediach, teda obidvoch, aj pánu poslancovi Novotnému, aj mne, sa mi zdá to netransparentné a niečo zakrývajúce. A v čase, keď pred 4 rokmi boli výberové konania, práve poslanci Smeru, pán poslanec Páška, argumentoval, že sú tieto konania podľa týchto kritérií netransparentné. Je to jedna veľká otázka pre verejnosť, by to mala byť konečne už aj signál, že sa tu niečo nedieje dobre. Práve aby sme si aj tieto právne otázky nejakým spôsobom vydiskutovali s ministerstvom, práve preto sme tu dnes prišli, lebo naozaj podľa toho právneho stanoviska, ktoré máme, ak by na ministerstvo odoprelo toto ústavné právo ako poslancov Národnej rady, mohlo by dôjsť k porušeniu, k zmareniu poslaneckého prieskumu. Ďakujem.